Tohoročný dzicínsky kúcik trval od 8. po 11. január a volontéry za každý večer pririchtovali okremnu programu, ktorá počínala so duchovnými zmistami. Mali sme tému duchovnú, co porichtali my, jak z Caritasu. To bolo o nebesným Otcovi. Každý deň sme im to trimali také 5-6 minúty. Popripovedali sme o tým všetko. Potom djeci mali kreatívni robotní, društveni i sportski baviska, a ostatní večer bola žurka pod maskami. Baš bolo fino organizovane. Volontere veľa organizovali, da im nebude dosadno. Nie takým, že prízi takú spobud. I učili, i tancovali, i špívali. Ja думам, že každý rok, skoro drugo poloročja, še tak tako sposławi. Že sme jak tako nešto pozabavíme. Evo tu upoznaju novih tovarišov, novi baviska, novih i volonterov, kdo najposle upoznaju, ktorí vecka s njima robia pijatkami. Takže ja думам, že im to baš dobre príde, že by šo takú jakvari bavili i rozrušali, že by neboli všedem sami doma. Nahrada volontérom, jak nám hvarela naša sobešednica, to dzicínski ošmichy, a s ohľadom na toto, že včera večer všetky dzicínski tvári prikrašovali práve ošmichy, volontere môžu byť zadovoljni s ostým, co zrobeli.